Ja som tak začal, vieš, že ja som sa bál, veľmi som sa bál. Maroša a Attila začali toto MMA-ko robiť a ja som s nimi chodil na tréningy, všetko, ale ja som nešiel na zápas. Hovorím, že čo ste vy vlastne, ja idem na zápas. A raz sa Maro zlanil, vieš, a išiel som na zápas, ja. A ty si vlastne, že si chcel byť model, alebo niečo takéto, či to je pravda? Nie, to bola taká pičovina. Ne, ja som počul, že si chcel byť model. Vyzeral som veľmi dobrá, chcel som ísť na tú stranu, že nie rozbiť si hlavu a také veci, ale nejak som sa nedostal do toho, oznámili sme sa my spolu a potom som sa bil len. Koľko ste mali za Attilom, keď ste došli? 2008, tak okolo 20. No, okolo 20. Tak 20 21, tak nejak. No. A hneď som vás dával do zápasov, ne? Hneď. Hovorí, že ty kokos, že prišli sme tam a ukazoval si veci a také, že čo my sme kúkali, že že také niečo existuje a povedal si, že dobre, že na budúci týždeň ideme na zápas. Ja som sa pýtal, že jakého má super. A hovoríš, ty si povedal, že nejakého Česienca, to je nič, zabiješ ho. A išli sme tam a všetci na mňa kúkali, že čo robím ja tam v legínach. Ja som, ty kokos, na toto sa tak dobre pamätám, že fú. Ja si pamätám, že jak ťa bil, tak ty si normálne myslel, že sa ti to sníva, ne? No. A ešte som mal sní z neho 2 mesiace minimálne. Fú, a ten ale vyhral si. Vyhral som. Uškrtil si ho bulldog choke, ne? Bol si tam s Farkim a dávali si mi obrovskú silu vtedy, vieš, že vydržíš to, vieš. Mne tak v hlave najviac zostal zápas, čo si mal v Prahe. Neviem, či to, myslím, že bol o titul ten zápas, čo si šiel s tým Rusom. Čo si ho tam uškrtilo, museli oživovať. Áno. To bolo o titul, či nebolo? Áno, to si tiež nepovedal, že idem o titul. Že ja som ti zavolal, pamätá sa, že pozeral som tú stránku, to bolo Heroes Gate a tam písali, že niekto bude mať zápas o opasok a ja ti volám, že Iríka, že kto bude mať zápas o opasok, však ty, a určite ja si nepovedal, more. Ja som ti zabudol povedať, že máš zápas. No, o titul. Ty malý bola, hádzal ma klietke. Áno. Ježiše Kriste, ten Chávez, ma more. Zase si vypavil nejaké psychopata tedy. No, furt som dostával takých Rusov a ten Kačbulaj bol akože fakt, že brutálny. Malý bol taký vysekaný. Vtedy si mal takú hrču a si mal prekryžené nohy, Ilíka, ja už nebudem zápasiť, ja už nechcem. Vyzeral som. Ty si ho nejak uspal, aj ho tam museli oživovať. Uspal som Chávesa, ale vyzeral som jak avatar, taký mi najebol, ty koko, že... Taký lalok si mal, no. Nevedel som s tým nič robiť a potom som ho chytil. Oni ho tam oživovali normálne, ne? No, Chávez som zaspal, až prišli tam a normálne oživovali z Chávesa. Som ho uškrtil tedy, no. Potom sme išli. Deák, ty, ja a Attila. Tak skús to opísať, jak sme dopadli. To bol akože pre mňa akože jeden z najhorších, čo sme zažívali, lebo boli... Pred nami, čo boli, len mŕtvoli nosili. Všetci. Ale na to sa pamätám, že išiel som ja, oplašený, fakt som hovorím, že čo bude s nami, že čo bude so mnou. A normálne som vycítil to, že ja budem, že likvidovaný. Ja bol som aj likvidovaný. Lebo dojesli ťa na rukách. No. Ale chvála Bohu, ty a Attila ste. Ja som sa tam narobil, ne, s tým. Ty kokos, to bol akože fakt. No a chcem sa spýtať, to bude taká otázka, ale však poďme sa baviť na rovinu, o tom Attilovi. Čo si myslíš, čo tam zlyhalo, prečo nevyhral? Taký tvoj pohľad by som chcel. Lebo vieš, tvoj pohľad môže byť ten, že ho chápeš, nejaké faktory. Však som bol tu, keď ste trénovali a robil si trénera preňho a videl som, že jak trénuje. Ja som povedal, že 100% že vyhrá ten zápas. Niektorí ľudia aj spomínajú teraz v tých komentoch tak, že Attila sa dohodol. Jaký je tvoj názor na to? Ty kokos, akože ja to neviem predstaviť, že on by dohodol tým, že je dobrý biznismen. Ja som tiež dostal veľa správ, že Attila, že dohodol tento zápas, aby mali tretí zápas, ale ja si myslím, že je to obrovská pičovina, lebo do toho zápasu musíš dať všetko, pripravuješ a nemôžem, že teraz ťuknem jen takto, aby nedostal KO, vieš. Keby to bolo, že zahrané, tak obidvaja sú že akože brutálne herci. lebo to zahrali veľmi dobre potom. Ale to ja hovorím, že už neverím ničomu, ale to proste... Tam, že jeden úder ide trošku vyššie, alebo ide trošku nižšie a ja si myslím, že Vemola bez problémov zase dostane KO, vieš. Ja som tiež vlastne videl na Attilovi niektoré chyby,
ktoré tam spravil, či už ten nový tým, čo mal okolo seba, to si aj ty hovoril, čo mi tam dal ľudí ku klietke, podľa mňa oni tam nemali čo robiť, sú to dobrí, kvalitní ľudia, ale proste mali tam... Chyby furt máme na zápase. Zopakoval by si zápas s McGregorom? Ježiše Kriste, no poviem pravdu, že s ním by som nechcel ísť. Lebo... Ale on teraz není v tej forme takej, vieš, že Není tej forme, ale vieš, ten opačný guard, čo mi úplne nesedí. A Chávez, že fakt, že vtedy, keď so mnou vyšiel, že úplne, že bol, že top. Lebo zabil mňa a potom išiel do UFCčka a pozabíjal všetkých, možno, že viacej ako mňa. A spôsobil na mňa tak, že fakt som sa z neho posral tak, ako z nikoho ešte života. Áno, ale tam ti urobili aj také podmienky, museli ste, to proste diváci nevedia, alebo tí ľudia nevedia o tom, že... Ale tie diváci, čo tam boli, tak oni ma tiež zabili. Normálne som mal nástupovku a všetci kričali, že zabijeme ťa, on ťa zabije, toto, hovorí, že čo to je. A viem, že keď si ho videl tieňovať niekde, povedz. Ježe Kriste, pred zápasom, vieš. Ne, deň zápasu. Išli sme tam, trošku skoršie a ja som sedel na tribúne a Conor išiel do klietky a začal tam tieňovať a kúkam, že kto je tento Chávez? Hovorím, že tento je Conor, hovorím, že čo ti jebe, že s ním to idem. Lebo fakt ako, neviem ani vysvetliť, že ako Mayweather napríklad boxoval a kopal ako Van Damme. Hovorím, že čo ti je, že s týmto idem. Ja som, keď urobil školu, tak išiel som za policajta, chvála Bohu ma nezobrali, tak robili sme s Attilom, sme chodili na stavby. Takže ja som taký pracovitý človek, čo doma sme mali záhradu, takže... Ja vždycky, keď dojdem, tak ťa vidím zaprataného, niečo tam vrtáš, búraš. Niečo tam robíme, furt. Možno aj to je tá sila taká. Ako vznikla prezývka Black Mamba. To ten Vládzo na tyle tiež, že ja som čírny troška. Ale či to nejde ako zo sprchy? No, má to súvisť zo sprchou? Máš aj chuť, alebo je to otázka peňazí? Či máš aj tú chuť zápasiť? Povedzme si otvorene, vieš, že... Otvorene poviem, že už ten chuť, čo som mal predtým, to už nemám. To už nemám, ale možno by... Ale ostalo to v tebe, hej? Ostalo to vo mne, lebo neviem, že čo by som robil, keď toto by som nerobil. Budeš robiť vodára. No, ale to nie je už také, viem, že teraz... Je to lukratívne. No, viem, že teraz odídem odtiaľto a viem, že môžem ísť väčšie sparovať a môžem trénovať, lebo možno, že budem mať nejaký zápas a viem, a potom môžem nastúpiť do toho zápasu tak, že budem pripravený. A chcem to dosiahnuť aj pre seba, že mám už 38 rokov a môžem ešte tam zamiešať tú vodu, jak som hovoril. Čo ty na to, nie? Nechcem opasky. Ale v Nemecku pýtali ma, že chceš opasok. Ale ja sa ťa nebudem, Ivanko, pýtať. Ja si urobím s tebou, čo ja chcem, jak vtedy, že si mal zápas o opasok, ani si nevedela a išiel si do toho. Ale počúvaj, v Nemecku ma pýtali, že chceš opasok, že fialový. Ja hovorím, že nechcem. Keby ste dali black, to by som snieť vzal. No. Kým som nenašiel MMA, tak furt som hľadal sám seba, že v čom by som bol dobrý a potom prišiel to MMA-ko, že mohol som ísť v tomto na vrchol. Lebo bol som zápasník, ale to nešlo až tak, že fúha. Ale keď sme sa začali byť, tak vedel som všetky moje schopnosti tak využívať ešte viacej. Vieš. Ja si myslím, že to je tým, že ste z Gálie, vieš, ja som si robil srandu, že ste Asterix, Obelix a neviem ale podľa mňa je to aj tým, že si proste, že tam je biostrava, rajčinky, toto, iný život, taký ten iný život ako v meste. Možno ja si myslím, že určite iný život máme my v Gabčíkove ako v meste. Lebo za klobúk dole, že máš toľko rokov a vedel si urobiť zápasy s mladšími fightermi a tak ďalej. Tak možno tá otázka tam smerovala, že ako je to možné. Ja hovorím, vieš, tam sa hodíš do Dunaja, do rieky, do tohto, že ste divočáci, možno aj to divočáci sme, ale ďakujem aj Bohu, že takto som vydržal a môžem ešte toto robiť. V prvom kole mi hneď bol takú nábradu, že som mal hviezdičky. Tam boli nejaké knockdowny, že si tam aj klakol, ne? Jak Terminátora, keď vyflusli na zem. Bežný nejaký réperík by nešiel s nejakým monstrom, s nejakým Gáborom. Alebo aj ja som sa presvedčil, že však ja chodím vystupovať, ja som zvyknutý na to, vieš. Vieš, že ideš posledný zápas a vidíš, jak vždycky prichádzajú rozjebaní. A nebola vtedy náhodou Jasmina tehotná, alebo čo? Tomu ver. A ja som ešte tak píčoval, že na čo tam je. S hociakým reperom by som si dal zápas. Ja som svojím spôsobom bol oslovený XFN, že daj si zápas. Však to bol prvý fighterský event, kde došla, že plná
bola otvorená na to. Pamätám si, že Attila vtedy nemal ani Instagram, tak som mu ukazoval, že jak sa to robí, že jak sa robia filtre a takéto pičovinky. On že wow, že to je dobré. Dám si sparing s Lajošom, s Attilom, s Mirom Štrbákom, so všetkými z Oktagonu som si chcel dať sparing. A reťaz tam bola hrubá už vtedy. Úplne fúkaná. Že bol si sa očkovať. Chceš tu rozoberať túto tému? Vieš čo, môžeme za chvíľočku. Jak si nemohol chodiť z okresu do okresu a do 10. byť venku, ty kokot, a po 10. ťa dojebali. Keď sme išli tú nástupovku, tak Attila strašne vybehol, že som ho kokos ledva dobehol. Bol taký akože, že keby, že ho ide zabiť, alebo čo vieš, že... Nebol to on inač.